tiško sedí. Štvrtý veľmi málo spáva, lebo skoro ráno vstáva. Piatý nevynáša smeti, pestuje nádherné kvety. Šiestý sa nestále skrýva, asi o niekajdy sníva. Siedmy síce pečky nosí, ale nikdy nie je bosý. Osmi v škole zase chýbal, je to veľmi veľký šibal. Deviatý sa o mňa stará, preto ho mám veľmi rada. Desiatý mieva kytky, ja si vážim celkom všetkých. Jeden, Dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. trpaslíci, umyť ruky, obovať sa, česať. No, Zuzko, na to nevstávaj. Ale kadiaľ sa ide do toho mesta?